Slovensko, rok 2044. Hotel Staroslovan, celosvetová konferencia vodcov. Prajem vám pekný biely deň. Kedysi Slováci trpeli pod útlakom zahraničného kapitálu. Mali nízke platy a platili vysoké ceny. Nič sa tu nevyrábalo, všetko sa dovážalo. A ak sa niečo aj vyrobilo, tak sa to vyviezlo. Spravili sme poriadok. Pevnosť Slovensko je sebestačný štát, kde hlavné slovo má politik a nie chazarská ruka kapitálu. Spravili sme tieto rázne rozhodnutia. Podarilo sa nám dosiahnuť potravinovú a energetickú sebestačnosť. Už nám sem nikto nevozí cudzie potraviny. Podarilo sa nám vyhnať všetkých zahraničných investorov, ktorí vyciciavali zisk zo Slovenska a zotročovali slovenský národ. Zvýšili sme dôchodky a predĺžili materskú dovolenku na 3 roky. Zoštátnili sme všetky strategické podniky a máme jedinú štátnu zdravotnú poisťovňu. Nezamestnaným sme dali prácu na poliach a pri výstavbe bytov. Obnovili sme slovenský zbrojársky priemysel. Ako ste to všetko zaplatili? Zrušili sme sociálne dávky ciga... Rómom. Chcete vedieť, kde urobil vodca chybu? Kliknite si na nasledujúce videá.